Tu musíme ale počítať aj s tým, že od jesene Facebook, spoločnosť Meta, zakáže sponzorovanie politické reklamy politických strán. Ako je to aj toto, ten program Agora možno suplement toho nahradí? To je trošku iná téma a od tuším 6. alebo 9. októbra skutočne Facebook, Instagram, to je spoločnosť Meta a takisto aj Google, YouTube prestáva zobrazovať alebo teda ponúkať politické reklamy a úprimne si myslím, že toto môže prekresliť naozaj preferenčnú mapu politických strán aj na Slovensku, lebo najmä progresívci sú existenčne závislí od toho, že tlačia 100 000 do reklamy na sociálnych sieťach. A takisto aj Európska únia je od toho závislá. Ja som si pozrel, že prečo vlastne tie veľké nadnárodné korporácie nechcú už túto politickú reklamu v Európskej únii prevádzkovať. Je to spôsobené novým nariadením Európskej únie. To nariadenie sa volá nariadenie o transparentnosti a dohľadateľnosti, akože cielenia európskej reklamy. To znamená, že ponovom by mala byť každá reklama preukázaná, z akého pôvodu peňazí je financovaná, čo nie je pre tie firmy ľahké preukázať, pretože oni nevedia, že keď si niekto zaplatí u nich reklamu, odkiaľ tie peniaze má. Po druhé, tam má byť jasne napríklad vymedzená a zobrazené nejaké zacielenie publika, to znamená, že komu presne bola zacielená a určená. No a napokon ešte nejaké ďalšie byrokratické nezmysly. A čo je najhoršie, za porušenie týchto pravidiel hrozí tým firmám pokuta vo výške 6% celosvetového obratu, čo v prípade Facebooku vychádza asi na 10 miliárd eur, čo je teda, povedzme si, že dosť. Ja úprimne si myslím, že to nariadenie na kontrolu alebo na zlepšenie v úvodzovkách transparentnosti politických reklám bolo v skutočnosti myslené tak, že týmto chcela komisia ako keby zatlačiť na sociálne siete, že keď nebudú cenzurovať a nebudú tlačiť tú správnu agendu, tak jednoducho niečo na vás nájdeme a dáme vám pokutu za 10 miliárd eur. Ale tie spoločnosti sa rozhodli, že radšej do toho nepôjdu a radšej sa príjmov z tej politickej reklamy v Únii zdajú úplne, ako by mali riskovať proste takéto opletačky a takéto obrovské likvidačné pokuty.